We will introduce you athletes od 400 meters hurdles men. Dámy a páni, o pár sekúnd si predstavíme atletov, ktorí pobežia na 400 metrov prekážok od 8. dráhy. In the lane 8 from Czech Republic, Jakub Šantaví. In the lane 7 from Hungary, v dráhe číslo 7 z Maďarska, Bátor Birovec. In the lane 6 from Poland, v dráhe číslo 6 z Poľska, Oskar Bidon. In the lane 5 from Slovakia, v dráhe číslo 5 zo Slovenska, Nikolás Haramia. In the lane 4 from Czech Republic, v dráhe číslo 4 z Českej republiky, Michal Heidelmeier. In the lane 3 from Hungary, v dráhe číslo 3 z Maďarska, Csaba Levante Molnár. In the lane 2 from Poland, v dráhe číslo 2 z Poľska, Igor Filar. In the lane 1 from Slovakia, v dráhe číslo 1 zo Slovenska, Gabriel Mikula. V tomto behu by sme mohli vidieť minimálne 3 časy pod 52 sekundovou hranicou. Nikolás Haramia si nedávno vybojoval slovenský titul. Aj ten ho posunul na toto medzištátne stretnutie, ale teraz je to o mnoho tvrdšia konkurencia. Výborne beží aj maďarský pretekár Bátor Birovec, ktorý je jasne na líderskej pozícii. Jeho osobák 51,94. Uvidíme, aký záver bude mať aj Michal Heidelmeier, ktorý má tiež osobák 51,80. Ale zatiaľ Birovec si stráži líderskú pozíciu pred Molnárom a práve Heidelmeierom. Záverečná prekážka, maďarský súboj. Takto je naozaj len niekoľko stotín deliť prvé a druhé miesto 51,07. Pozrite sa na výrazné zlepšenie osobného maxima.